Ak máte bolesti chrbta, ktoré môžu byť sprevádzané bolesťou zadku a nôh, nemusíte sa báť. Vypočujte si, čo hovorí tento odborník o tom, ako si doma uľaviť od bolesti chrbta. Bolesti chrbta ma trápia už roky. Keby som o tom vedel skôr, už by som bol zdravý. Ak máte bolesti chrbta a slabosť v nohách, na masáže ani nepomýšľajte. Počúvajte tohto odborníka. Bolesti chrbta sami od seba nezmiznú. Postarajte sa o svoj chrbát. Nepotrebujete drahé lieky ani diety. Nebojte sa, nepočítajte peniaze, nebudete musieť míňať celé imanie, ak vás bolí chrbát. Ticho, prosím, počúvajte pozorne, naučím vás. Ak chcete odísť, nebudem vás zastavovať. Nakoniec bolí vás chrbát, nie mňa. Netreba míňať tisíce eur na liečbu bolesti chrbta. Myslíte, že potrebujete 300 alebo 400 eur? Nie, to je príliš drahé. Liečba bolesti chrbta stojí len niekoľko desiatok eur. Toto je skutočný prípad hernie chrbtice. Prečo si ľudia myslia o masáži? Aj oni majú bolesti v zadku a nohách. Je prekvapujúce, že používajú náplasti. Chronická bolesť v dolnej časti chrbta, závraty a únava už netreba trpieť. Bolesť chrbta sa dá liečiť v každom veku. Ukážem vám metódu, ktorá stojí toľko, čo obed vo fast food. Ak neveríte, pretože je to lacné, miniete tisíce na zbytočné procedúry. Nebudem vás zastavovať. Nakoniec sú to vaše peniaze, nie moje. Aby ste sa navždy zbavili bolesti chrbta a iných častí tela, stačí jemne naniesť tento prostriedok. Dobre sa vstrebáva a jemne pôsobí na kostnú tkanivu. Bolesť chrbta zmizne do 7 dní a za 30 dní hernia úplne ustúpi. Nezúfajte. Vyskúšajte tento prostriedok a uvidíte, aký je efektívny. Tento produkt sa nepredáva v lekárniach kvôli chamtivosti farmaceutov, ktorí sa boja stratiť zisk. Kliknite na odkaz nižšie pre viac informácií. Ak si myslíte, že cena je príliš vysoká, tak odíďte. Tento prostriedok stojí tak málo, že tomu nebudete veriť. Cena je veľmi nízka, pretože nie sú žiadni prostredníci. Ak nechcete komplikácie, kliknite na odkaz pod videom a objednajte si produkt so zľavou 50% a pošleme vám ho priamo domov. Bolesť v chrbte neprejde sama od seba. Postarajte sa o svoj chrbát. Nepotrebujete drahé lieky ani diety. Nebojte sa, nepočítajte peniaze, nemusíte minúť celé imanie, ak vás bolí chrbát. Ticho, prosím, počúvajte pozorne, naučím vás to. Ak chcete odísť, nebudem vás zastavovať. Nakoniec, to váš chrbát bolí, nie môj. Nemusíte minúť tisíce eur na liečbu bolesti chrbta. Myslíte si, že potrebujete 300 alebo 400 eur? Nie, to je príliš drahé. Liečba bolesti chrbta stojí len niekoľko desiatok eur. Ide o skutočný prípad hernie chrbtice. Prečo ľudia premýšľajú o masáži? Tiež majú bolesti v zadku a nohách. Je zvláštne, že používajú náplasti. Chronickú bolesť v krížoch, závraty a únavu už netreba znášať. Bolesť chrbta je možné liečiť v každom veku. Ukážem vám metódu, ktorá stojí toľko ako obed v rýchlom občerstvení. Ak neveríte, pretože je to lacné, miniete tisíce na zbytočné procedúry. Nebudem vás zastavovať. Nakoniec sú to vaše peniaze, nie moje. Aby ste sa navždy zbavili bolesti chrbta a iných častí tela, stačí jemne naniesť tento prípravok. Dobre sa vstrebáva a jemne pôsobí na kostné tkanivo. Bolesť v chrbte zmizne do 7 dní a za 30 dní hernia úplne ustúpi. Neváhajte. Vyskúšajte tento prípravok a uvidíte, aký je účinný. Tento produkt sa nepredáva v lekárniach kvôli chamtivosti lekárnikov, ktorí sa boja straty zisku. Kliknite na odkaz nižšie pre viac informácií. Ak si myslíte, že cena je príliš vysoká, potom odíďte. Tento prípravok je tak lacný, že tomu ani neuveríte. Cena je veľmi nízka, pretože neexistujú žiadni sprostredkovatelia. Ak nechcete komplikácie, kliknite na odkaz pod videom a objednajte si produkt so zľavou 50% a my ho doručíme priamo k vám domov.